Trénovali ste roky. Skoré rána, neskoré noci, disciplína, obeta, sústredenie. Posunuli ste svoje limity. Podávali ste výkony pod tlakom. Naučili ste sa vyhrávať aj prehrávať. Ale jedného dňa každý športovec čelí tej istej otázke. Čo príde ďalej? Športové kariéry sú silné, ale často krátke. Zranenie, vek, konkurencia, životné zmeny. Prechod nie je možnosť. Je to realita. A keď ten moment príde, mnohí športovci sa cítia nepripravení. Nie preto, že by im chýbala schopnosť, ale preto, že im nikto neukázal, ako sa ich športové skúsenosti prenášajú do profesionálneho sveta. Tu je pravda. Nie ste len športovec. Ste disciplinovaní. Ste odolní. Rozumiete tímovej práci a vodcovstvu. Viete, ako zvládať tlak, zostať sústredený a zaviazať sa k dlhodobým cieľom. Toto nie sú len športové kvality. Sú to profesionálne silné stránky. Dnešný svet sa rýchlo mení. Technológia, digitálne zručnosti, umelá inteligencia. Každý rok vznikajú nové kariéry. Dobrá správa? Športovci sú stavaní na adaptáciu. Už máte zmýšľanie. Teraz potrebujete stratégiu. Preto sme vytvorili Athletes AI Compass, platformu pre kariérne poradenstvo poháňanú umelou inteligenciou, navrhnutú špeciálne pre športovcov. Pomáha vám identifikovať vaše prenosné zručnosti, preskúmať kariérne cesty, ktoré zodpovedajú vašim silným stránkam, získať prístup k vzdelávacím zdrojom a vybudovať jasný, štrukturovaný plán pre život po športe. Vaša športová cesta formovala, kým ste, ale nedefinuje vaše limity. Toto nie je koniec vášho príbehu. Je to ďalšia kapitola. Od športovca k profesionálovi. Vaša dvojitá kariérna cesta začína tu. Zaregistrujte sa teraz na Athletes AI Compass a začnite budovať svoju budúcnosť po športe.